Čaute, volám sa Jakub. Slúžim na plný úväzok ako bubeník, ktorý slúži Pánu Bohu. Spolupracujem s rôznymi kapelami chválovými, ako napríklad Timothy, Lamacké chvály alebo v spoločenstve Maranata. A vnímam to, že som veľmi veľa dostal od Pána Boha, veľa skúseností, veľa darov a veľa požehnania. V mojom srdci je veľká túžba toto požehnanie rozniesť do celého Slovenska, dať ho mladým, ktorí túžia slúžiť a zvolať ľudí, ktorí toto požehnanie majú, aby sa modlili za tých, ktorí veľmi po ňom túžia. Aby na Slovensku čím ďalej, tým viac ľudí uctievalo Pána Boha svojimi darmi.